dovolte, aby som sa vám v mene nášho celého kolektívu ospravedlil za to. Pardon, čo je? Pani major? Kyňa. Pani major, kyňa? Bez kyňa. Bez kyňa. Pani kyňa. Ten, čo má prísť, má meno. A ten meno znie. Ja toho, čo má prísť, tak ten, čo má prísť, má meno. A to meno sa volá... Demons. Ten, čo má prísť, má meno. A to meno sa volá... Demovič. Či? Vyšný, prosím ťa pekne, k tým parkom mi zober, láskavo. A vieš čo, zober zo svojich. Zober mi. Čo ste za svojho? Kúp si novú helmu. Ak mi ju dáš, ukážem ti kody.